Kúpil si proteín a teraz chceš vedieť, kedy je tá správna doba dať si ho a ako často by si ho mal dávkovať preto, aby ti svaly rástli čo najrýchlejšie. Ahoj, moje meno je Filip Demček a ty práve sleduješ 5-minútové bench presso, kde ja si za 5 minút vypijem svoju kávu a zatiaľ ti dám odpoveď na nejakú často kladenú fitness otázku, ktorú dostávam od svojich klientov. Zainvestoval si do proteínu, vybral si na stránke ten, ktorý ti padol do oka najviac a teraz sa pýtaš, ako z neho vyťažiť maximum. Na webovej stránke si sa dozvedel, že tento proteín je super si dať ráno po zobudení, pred tréningom, po tréningu alebo aj večer pred spaním, prípadne medzi hlavnými jedlami. Takže ako sa z tohto celého vysomáriť a spraviť to správne rozhodnutie na to, aby si vyťažil z toho proteínu maximum. Dám ti všeobecnú odpoveď, ktorá ti vyrieši 99% tohto problému, respektíve ktorá ti dá ten najväčší výsledok, ale potom ti dám aj takú konkrétnejšiu odpoveď, ktorá bude závisieť od toho, v akom štádiu svojej fitness cesty sa nachádzaš. Takže pokiaľ ti ide o maximálne budovanie svalovej hmoty, tak to, čo rozhoduje najviac z toho, ako rýchlo a ako veľa tej svalovej hmoty vybuduješ, čo sa týka bielkovín, je to, či za deň príjmeš dostatočné množstvo bielkovín. Ak je táto odpoveď áno, dajme tomu, že máš za deň prijať 200 g bielkovín a ty každý deň príjmeš týchto 200 g bielkovín, tak potom ti tie svaly budú rásť, dá sa povedať, to najrýchlejšou možnou cestou. Z výskumov sa ukazuje to, že je viac menej jedno, či si tieto bielkoviny počas dňa rozdávkuješ napríklad do 3 jedál, do 4 jedál alebo do 7 jedál, dobre? Takže je viac menej v poriadku, keď sa rozhodneš dať si ten proteín ráno po zobudení alebo večer pred spaním, alebo medzi hlavnými jedlami. A to je dobrá správa pre teba, pretože sa nemusíš fixovať na nejaký konkrétny čas a môžeš si to prispôsobiť podľa seba, to, čo vyhovuje najviac tebe. Dajme tomu, že ješ 3 hlavné jedlá za deň a z týchto 3 hlavných jedál si prijal, dajme tomu, 170 g bielkovín. Dobre? A teraz ti ostáva tých 30 g bielkovín, ktoré potrebuješ v tom danom dni prijať a viac menej je úplne na tebe, kedy sa rozhodneš preto. Dobre, môžeš to dať na 10, dáš si protein shake, alebo si to dáš na olovrant, alebo si to dokonca môžeš dať aj po hlavnom jedle. To je úplne jedno. Hoci čo z tohto si vybereš, tie svaly ti budú rásť rovnako. Takže ty sa vôbec nemusíš fixovať na to, že či je teraz ten správny čas, alebo není ten správny čas. Keď si to dám ráno, bude to dobre alebo nie. Áno, v tomto prípade vo všeobecnosti môžem povedať, že to bude správne a ty sa nemusíš báť. Takže daj si proteín vtedy, keď to vyhovuje tebe. Problém vyriešený. A teraz tá nadstavba k tomu, dajme tomu, máš nízke percento podkožného tuku, si vysekaný, si v kalorickom deficite a proste pripravuješ sa na svoju, dajme tomu, životnú formu, rozhodol si sa rysovať, si v kalorickom deficite, tak tuto je vhodné to, aby si mal ten proteín počas dňa rozporcovaný do takých rovnomerných časových úsekov, dá sa povedať. Dobre, takže napríklad chcel by si sa vyhnúť tomu, že ráno sa zobudím, idem na lačno cvičiť a prvé jedlo si dám až o nejakej 12. a potom si dám v priebehu dňa ten proteín. Dobre? Keď si v kalorickom deficite, tak tie svaly sú náchylné na to, aby si o ne aj prišiel, takže vtedy je rozumnejšia voľba dať si napríklad nejaké jedlo alebo protein shake každé, dajme tomu, 4 hodiny. Dobre? Samozrejme to všetko závisí do detailu aj od toho, aký máš tréning. Ak máš ozaj náročný tréning, tak by bolo možno vhodné dať si možno ak si nejedol predtým, ak nemáš v sebe žiadne jedlo, nejedol si predtým, tak si dať ráno po zobudení aspoň ten proteín, ísť si zacvičiť a potom proste jesť. Dobre? Takže pokiaľ si v kalorickom deficite, kedy to telo nemá dostatok živín, v tomto prípade by si sa chcel vyhnúť nejakému dlhému oknu bez tých bielkovín. Dobre? Takže vtedy, ako som povedal, dáš si každé 4 hodiny nejaké bielkoviny, budeš v pohode a bude to vybavené. Tak, to bolo prvé 5-minútové bench presso. Môžeš mi dať vedieť do komentára, či sa ti to páčilo. Ďalší týždeň môžeš očakávať zase nejaké ďalšie. Ak máš nejaký návrh na otázku, ktorá ti vrta hlavou, chcel by sa neodpovedať, napíš do komentára, ja sa na to pozriem a veľmi rád na to odpoviem. Prajem pekný deň a nech to rastie.